Vítam vás v tomto hojnom počte. Zišli sme sa tu pri príležitosti tejto knihy. Mala tu byť úplne iná kapela, ale sú tu títo dvaja. A tak si užite tento večer, to je asi všetko, čo vám budem rozprávať. Pani Hudsonová, som rád, že vás vidím. Obávam sa, že vás musím sklamať. Skutočne nie je vhodná doba, aby ste nám servírovali čaj. Drahý Watson, nerad vás vyrušujem, ale stále neviem prísť na to, aká súvislosť mi uniká. Buďte takí láskaví a odprevadíte ma do knižnice. Musí mi unikať nejaký detail. Spolieham sa na to, že knižnica mi pomôže efektívnejšie stimulovať moje šedé mozgové bunky. A to mi nemohli povedať skôr, ako som ten čaj uvarila? Títo dvaja, keď na niečom pracujú, nehľadia napravo, naľavo. Proste pre nich prestane existovať svet. Samozrejme, okrem prípadu. Ja síce rozumiem, že z niečoho musia žiť, ale toto je podľa mňa... je toto
vyrovnaný balans medzi prácou a voľným časom? Ako by som ho počula. Keď je vám práca koníčkom, tak nikdy nepracujete, iba sa zabávate. To vám je taký argument. To je ako keby som každý deň jedla koláč. A potom čo, bude každý deň sviatok? Figu, akurát spravím zo slávnostného jedla každodennú udalosť. Keď sa musím koníčku venovať, aj keď sa mi nechce, je to ešte koníček? Ako ďaleko sa vlastne dá zájsť pri obhajovaní workoholizmu? Ja vám neviem. Nedalo by sa z toho workoholizmu spraviť hriech? Viete, čo myslím? Ak vám pre prácu neostáva čas na Boha, tak by sa to malo zakázať, nie? Ahoj, Marta. Ja reku, či prídem skontrolovať, že si sama. A ono fakt. Vítaj, Emily. Rada ťa vidím. Ďakujem, že si prišla. Ako sa máš? Ale našla som doma nejaké zemiaky a jednu cibuľu. No tak čo som mala robiť? Obielila som zemiaky a narezala ich na väčšie kocky. Cibuľu som pre zmenu nakrájala na maličké kocky. Tú cibuľu som opražila do sklovita. Pridala som k nej čierne korenie, nové korenie, bobkový lístok a keď už to začalo rozvoniavať, tak som tam pridala aj tie zemiaky. Ale pozor, musíš ich pridať bez vody. Musia sa na tej okorenenej cibuľke pražiť, nie variť. No a keď už boli zemiačky tak krásne zatiahnuté, pridala som kúsok červenej papriky kvôli farbe a priliala som vodu, aby sa dusili. Nie varili, Marta, nie varili. Samozrejme, že so zemiakmi som pridala aj soľ, no a keď už boli zemiaky mäkké, tak som si z horčice, mlieka a hladkej múky spravila zátrepku. Doliala som vody, tak aby bolo akurát dosť pre všetkých a keď voda zovrela, pridala som zátrepku, no a nechala to prevrieť. K tomu čerstvý chlebík a detiská sa mi olizovali až za ušami. Teda ja k tomu ešte zvyknem robiť také voľské oko, vieš, také, čo keď pichneš do stredu, tak sa ti celé rozleje po tanieri. No ale mne vajcia došli. Lebo voľa, ktoré decko si ich zobralo do školy, lebo vraj na nich robia pokusy. A samozrejme, že mi to povedalo až ráno, keď som balila 10. Ale veď ja nevravím, že je to zlé, veď ja som rada, že Komenského škola hrou už dorazila aj k nám na ostrov. Ale majú tí učitelia rozum? Vedia oni, koľko stojí také vajce? Koľko sa chudera sliepka musí na také jedno vajco nahrabať? Oni sa tvária, ako by som ja len tak na ulici zakopávala o vajcia. Ja viem, že je to pre tie deti asi lepšie, ako keď sme chodili do školy my. Nám musel stačiť grífel a tabuľka. Ale naučili sme sa všetko, čo nám učitelia povedali. No a čo nám bolo treba viac? Bolo nám treba viac? Nebolo. Síce sme museli memorovať ako také papagáje, ale ako sa dá niečo ináč naučiť než memorovaním? Veď vždy sa tak učilo, že sa naspamäť učilo. A zrazu nejaké novoty. Vraj už žijeme v dobe, kde máme v každom meste knižnicu. Vraj už je zbytočné nútiť deti sa učiť všetko z pamäti. Stačí, ak ich naučíme základy a ako pracovať s informáciami. Ako a kde dohľadať detaily. Nože najdôležitejšie je naučiť deti rozlišovať medzi vierohodnými a nevierohodnými informáciami. A ešte by sme ich vraj mali naučiť rozmýšľať. Marta, rozumieš tomu? Vraj naučme deti rozmýšľať. Ako keby nás celý život nevaroval, ako také myslenie môže skončiť. Ideš akoby nič, vymyslíš fúrik a zrazu ho musíš tískať. Toto máme chcieť my pre naše deti, Marta? Toto? Veď v škole im majú dať všetky potrebné vedomosti na to, aby už nemuseli rozmýšľať. Iba tak žiť. A namiesto vedomostí sa im v tej škole teraz snažia vysvetliť, ako majú rozmýšľať. Si zober, čo sa nám stalo v nedeľu. Ideme z kostola a jedno z decák
že či by nebolo dobré pánovi farárovi povedať, že Bibliu netreba brať až tak doslovne. Že vraj, pozor Marta, Biblia je kniha metaforická a nie explicitná. Chápeš to? Ešte sa to ani neholí a už by to chcelo pána farára poučať? A ešte akými slovami? Ani tomu v škole nevysvetlia, že aký je rozdiel medzi anglikánmi a bádateľmi Biblie? Ja neviem. Ja som si v jeho veku takto mudrovať nedovolila. A potom tie pokusy, čo s nimi robia. Veď ja neviem, či si to tí učitelia uvedomujú, ale tie detiská, veď ich tie pokusy bavia. A potom ich doma čo? Opakujú. A tak som jedného dňa prišla o všetky zemiaky. Deťom totiž ukazovali, ako sa z nich dá vyrobiť elektrina. Čím viac zemiakov, tým viac elektriny. Čím viac elektriny, tým silnejšie to trasie. A čím silnejšie to trasie, tým je to väčšia sranda. Ti poviem, že hej, no, to najmladšie sa tak veľmi bavilo, že som ho potom musela 2 hodiny ukľudňovať, aby prestalo konečne plakať. Jaj, Marta, čert nám bol dlžen takúto školskú reformu. Žiadnej disciplíne ich tam nenaučia, vedomosti minimálne. Veď ja vlastne ani neviem, čo ich tam učia. Napríklad, Marta, ty už si niekedy v živote využila prácu s kartotečnými lístkami? A keby len raz. Veď vieš, akých mám podnájomníkov, nech sa páči, ponúkni sa. Tak predstav si, jedného z nich dokonca rozmýšľanie živí. A dokonca má aj vlastnú kartotečnú skriňu. A kebyže neviem, ako sa s ňou robí, tak by som pri poslednom upratovaní vyrobila poriadne faux pas. Neviem, ako sa mi to podarilo, ale podarilo sa mi to. Pri poslednom upratovaní som ju nejakou náhodou normálne celú vysypala. Kebyže mi to tvoje prostredné nepomohlo, tak som tu možno dodnes a dávam to dokopy. A ako sme sa popri tom upratovaní rozprávali, tak som sa ti dozvedela, a to chcem vedieť od teba potvrdenie, že vraj na ich škole experimentálne zakázali telesné tresty. Vraj, skúsený pedagóg si má vedieť vyslúžiť rešpekt u žiakov svojimi vedomosťami a zápalom. A nie silou. Je ti to skutočne tak? Alebo to chúďa malé zase čítalo nejakú vedomostnú fantastiku? To mi ani nespomínaj, z toho ti ja mám hotovú traumu. Vieš, aký to má neblahý vplyv na ich výchovu? Otca doma nemajú a v škole im už tiež nik dostatočne energicky nevysvetlí, ako sa majú správať. A myslíš si, že ja po celodennej trine, že ešte v sebe večer nájdem dosť síl každému jednému osobitne naložiť tak, aby z neho vyrástol slušný človek? Ja nevládzem. Nevládzem. A všetko to vidno na tej disciplíne. Niečo im nakážem spraviť. A tak sa napočúvam toľko litánií a niekedy to preto litánie aj zabudnú spraviť. A tak ma tým ich mudrovaním naserú, že potom už aj ja zabudnem, že čo som po nich vlastne chcela. A čomu už vôbec nerozumiem, Marta, je hodnotenie. Pýtam sa mojich deciek, že čo bolo v škole. Nič. Nikdy nič. V škole nie je. A zrazu, z ničoho nič, donesú domov nejakú známku. A keď sa ich opýtam, ako sa to mohlo stať, že tak z ničoho nič ich učiteľ vyvolal, odpovedať a prásk ho zase nič. Ja už ti mám niekedy taký pocit, že oni chodia na takú, vieš, buddhistickú školu, kde nič je všetkým a všetko je ničím. Ja nepoviem, že keby tie decká aspoň boli hlúpe, vieš ako, no, že sa snažia, ale nejde im to. Ale jediné, o čo sa tie moje snažia, je vymyslieť, ako beztrestne robiť nič. Keby toľko času, Marta, strávili učením, koľko strávia vymýšľaním, že prečo sa nemôžu učiť, tak by sa toľko učiť vlastne ani nemuseli. Jaj, koľko sa len ja s nimi natrápim. A keby len s nimi. Marta,
my budeme mať s tým mojím to výročie, vieš, tak ja furt neviem, čím ho mám prekvapiť. Marta, prezraď mi ten recept na tú tvoju nebeskú omáčku. Emily, ja ti ho prezradím, ak ty mi konečne povieš, ako sa máš. Tak sa teda maj, Marta. Ja ešte niekedy zaskočím. Dobre. Aha. Ahoj. Ahoj. Čau. Nazdar. Ja som Fero. A ty? Teba vlastne všetci poznajú. Pozerám, že to nevyšlo. Ja som vedel, že Pišta by si triezvy za
volant sa dať nemal. No došiel nám chlast! Spoliehal som sa na jeho zostatkový alkohol zo včera. No, Pištovi to neskutočne páli. Aj nedávno, no neveril by si. Pišta vychlastal Mišovi všetky zásoby. Asi 3 litre domácej. Skoro 70-ka. Mišo vravel, že toto mu musí vydržať až... No aspoň do konca týždňa. Do večera bol Pišta triezvy ako predseda spolku abstinentov na výročnej schôdzi. No, fakt neskutočné, ako mu to páli. A pritom vôbec nemusí jesť. Stačí mu 2-3. Celá skónia je úplne v pohode. Teda, keď nie je triezvy. Triezvy vyzerá chor. Ale ja ti to asi radšej všetko pekne v začiatku. Tak, vieš, ja mám frajerku. Teda, mal som frajerku. Mariku! Vieš, moja Marika, to ti je neskutočne múdra baba. Minule chcela, aby sme išli do Mekáča, že? Tak jej hovorím. Jožo mi visí práchy, nemám na burger. A ona? Ja, tak poďme k Argentínčanovi na steak. Čistá Mária Antónia. Vieš, najbližší Argentínčan je v krajskom meste a ja som už týždeň jazdil na rezervu. No neľúb ju. Akurát to ide trošku do peniazy. Zašlo to až tak ďaleko, že začala normálne nahlas rozmýšľať, že či si ja vlastne môžem dovoliť takú vzácnu bytosť, ako je ona. Či by sa ona nemala radšej poobzerať po niekom staršom. Bolo jasné, že sa niečo musí zmeniť. Namiesto malých vecí sa musím začať venovať, tým veľkým. No a práve vtedy som to uvidel. Hranovský, zlatý gaštan. No, netušil som, čo presne ten zlatý gaštan je, ale vedel som, že to musí byť, že veľmi cenné. Vyrobiť gaštan zo zlata je taká strašná, ale že neuveriteľne strašná, ale že tak strašná kokotina, že to musí mať minimálne nevyčísliteľnú hodnotu. Toto nikto druhýkrát nevyrobí. Určite nikto. No proste nikto! Keď som zistil, kde a aký veľký Vranov vlastne je, bolo jasné, že to bude lúpež storočia. Čo storočia? 1000 ročia vo Vranove! Zohnal som 2 obleky na paintball, štartovacie pištole a šiel som za Pištom. Pišta je taký náš miestny James Bond. Nie, on je lepší ako James Bond. Ak by nemal ten malý problém. Aby bol Bond, musí byť opitý. Zohnal som 2 obleky na paintball. Štartovacie pištole a šiel som za Pištom. Pišta je taký, to som ti hovoril. No Pišta zo začiatku trochu sa aj okúňal, ale keď som mu vysvetlil, že spravíme akciu 1000 ročia, nakoniec súhlasil. Všetko bolo prichystané na úspešnú lúpež. Mal som Jamesa Bonda. Paintballové obleky, poplašňáky a silnú, ale fakt silnú potrebu zohnať nejaké prachy.
Jaj, o aute som zabudol. Pišta je najlepší unikový šofér, akého poznám. Aj keď je šialene rýchly, vôbec nie je zbesilý. Vedieš, no, Bond. No a aké lepšie unikové auto môžeš mať ako obľúbenú babku 1,5 TSI. Prídeme do Vranova, obzrieme si miesto výstavy, zaparkujeme hneď vedľa v takom malom parkovisku, chvíľu ešte váhame. Ale navzájom sa vyhecujeme tak, že by sme určite dokázali zastaviť aj armádnu skupinu Stred zo 42. Boli sme pripravení. Nabehneme teda ku Klách so zbraniami do Kultúráku, kde má byť výstava toho zlatého kaštanu a tam kopec ľudí. Vystrelím do vzduchu, však kam iná, s poplašňákom a kričím prepadnutie! Tu jeden z nich príde rovno ku mne a hovorí: Sluchaj tu, ja si nechcem nič zútoreť, však tak rob, jak máš. Ale toto, co máš v rukoch, to je klocka, alebo desert i jagle? Znáš, ja bavím toho Korterstrikera a furt bavím s glockom, ale hovoria, že desert i jagle je lepší. Tak kebyže máš toho jaglea, či by som šebe ho nemohl opatreť. Skričím na neho: toto je prepadnutie! Že si mal láhnuť na zem. Myslíš, že si lahol? Hovno! Prepadnutie vo Vranove, však to nie je papierový dom. Ten typek sa len na mňa tak divne pozrel a hovorí: však hej! Hej! Kľudne, na pokoju. Však som si hovoril, že si do toho nechcem kecať, ale kým sebe lehnem, však povedz mi nie, co to máš v rukoch. Bo jak máš beretu, tam mne takoj porazí, bo Korterstrikerovi je len dual beretas. Pri jednej by som neznal, ale jak dobre strčila. Znáš? A vtedy som sa prvýkrát začal modliť k Bohu. No ako sa dá urobiť poriadne prepadnutie pri takýchto ľuďoch? No, veď si nevedia ani tvárou ľahnúť na zem. Tak mu kričím do ksichtu: nech nezdržuje a ukáže mi, kde je ten zlatý gaštan. A vieš, čo mi povedal? A tebe dzika. Však zlatý gaštan je len metafora pre spevackú súťaž lokálneho významu. Tá dze mi tu u Vranove zlato našli. Zlato v hardle, alebo v šercu, vyzovne u takoho, hej! Ale zlatý poklad. Zlatý môj, to musíš ísť do Košicach. No, tam majú zlatý poklad. Nie mi tu u Vranove. Tu šebe môžeš zašpívať, páleňočky vypiť, spíva poligáč, ale zlato. Či cigák. Však tu i cigáni všetko železo do zberu ponošili, tu zlata nemáš. Skoro ma z toho na mieste jeblo. No! Heblo na zem! Tak sme to s Pištom odpískali a šli sme na lesnickú chatu. No, to, čo som si požičal od Marikyných známych. No s Pištom zrazu nebola žiadna reč. Len po mňa nasrato zazeral a odmietal sa dotknúť aj fľaše.
Schytil som teda fľašku. Ja! A ožral som sa, ako zákon káže. No úspešne som sa prepil do chomíka. Prebrala ma až tá posraná siréna! Schytil som pištu. Nastúpili sme do auta a si však poznáš. Môžeme svetlo poprosiť? Ďakujem. Vrátime sa opäť k tej knihe, o ktorej som na úvod nepovedal vlastne nič. Je to aj autor, aj pani ilustrátorka, tak poďte sem. A čo budem ja rozprávať, nesrandujem. To, čo ste vlastne teraz počuli, sú vlastne úryvky z knižky, ktorá je zborníkom 4 hier, ktoré napísal tuto Marián Hromiak a ilustroval. Sú tam ilustrácie, ktoré vidíte tu za nami od Bibiany Hovarčíkovej. Pozriem tiráž, nedogabal som. Nie. Super.
Tak a teraz vlastne prejdeme k aktu krstu. Nech sa vám páči, to si poriešte vy. A kým Marián sa vráti, ja chcem ešte poďakovať Filipovi Kryšovi a Martinovi Vankovi. Samozrejme, ďakujem patrí aj tým, čo to čítali. Super. Vieš to, ja budem krstiť, ako niekto to musí držať. No a ja som silno rozmýšľal, že proste akože čím to pokrstiť, ako obrať knihu šampanským, to dokáže každý a tá kniha sa zničí, to nie je práve to, čo by sme chceli. Ale vedľa Bohniciach, takého psychiatrického liečebne v Prahe, existuje cintorín. Čím už je vhodnejšie pokrstiť knihu, ktorá má doslov, počkaj, Smrť medzi riadkami sa to volá? Smrť v riadkoch, ako hlinou cintorína, ktorá prikrýva mŕtvych bláznov a toto javisko nám umožňuje byť živými bláznami, takže... Neviem, čo sa deje teraz. Čo sa deje ďalej, ale oni ešte jednu chcú zahrať. Poďte preč. Thank you.